Čo je to? Neviem, čo to je. Čo? Čo vlastne? Ja by som povedal, že toto je asi potkan, alebo taký čosík. Neviem, má to nejaké ale veľké oči. Hej, čo robíš ty, debil? Skoro si sa zabil. Vyťahni ma, ty debil. Ďakujem. Čo ti hrabe, skoro si sa zabil, ty magor. Máš takú zelenú hlavu. Áno, ja viem. A zabil som... Čo to máš za obraz? Neviem, co to mám za obrazík. Pekný, čo? Takže, toto by som mal prerátať. Už to mám. Dobrý. Vyrušili ste ma, decká. Ja vás zabijem asi. Čo je? Čo si zač? Ty potvora cica. Môžem ťa pohľadkať? Môžem? Chceš keksík? Toto je doktor z mojej firmy. On vyrába hovnorálie, je to fakt? Dobre, žiadne hovnorálie. Nechcem ani žiadny keksík. Takže pomôžete nám, prosím? Áno. Porozumiete mi? Áno. Počúvajte ma už konečne. Áno, dobre, počúvam. Ale mám pre teba najprv keksík. Žiadny keksík. Tu máš. Drž hubu a žer. Ej, pane, no tak... viete čo, ja nechcem tiež žiadny keksík ani nič podobné, takže by som bol radšej, keby sme prešli k veci. Tak nič. No, takže už som to našiel na mape. Tak čo si tam našiel? Niečo? Nič tam nenašiel. Dobre, čo si našiel? Daj na to. Našiel si to? Dobrý. Takže dobrý. Takže žiadny keksík už od vás nechcem, díky. Ale týchto si môžem podať. Tuto potkaný však. Sú to slimáky, ty debil. Hej, dobre, ďakujeme za pomoc. A uvidíme sa. Tak. Kuzmo. Bacha! Pozor! Ja sa nebojím. Veci robot. Žiješ? No, žijete, pomôžeš mu. Hej, prestaň ma vlátiť. Haló, dám si nejakú pizzu alebo hovnorálie. Som hladný. Haló? Není signál. Pekný stromček. To není strom? Čo? Preboha, McHovnald je zavretý. Moja firma. Ja skrachujem. Prečo zavreli môj drahý McHovnald? Práve na tejto planéte. Asi skrachovali, pretože tu nikto nežije, však neviem, na čo som to tu dal postaviť. A možno to žijú nejakí eskimáci. No ja neviem, že či tu žijú eskimáci, ale pochybujem. Eskimáci, ty žijú vlastne iba na Zemi. Tu by mali žiť nejaké netvary. A ja neviem aké. Tak počkaj. Tu máš. Vymláť to z nich. Ďakujem, zachránim svoj McHovnald násilím. Dobrý, čo sa tu boskávate? Takže, idem vám opraviť ten váš McHovnald, aby ste si mohli dať hovno z mojej riti. Priamo čerstvé. Chápete? Díky, ale žiadne hovno. Priamo z tvojej riti nechcem. Takže nemám na to žiadnu chuť. Ale neklam ty jedným mrňami. Ja ti dám. Zavolaj.
zavolám. Čus, čus, čus. Hej.